sobotu 29. augusta sa areál telovýchovnej jednoty Iskry Holíč stal dejiskom už druhého ročníka pohárovej súťaže dobrovoľných hasičských zborov. Organizátorskej úlohy sa aj tohto roku zhostili členovia miestneho dobrovoľného hasičského zboru. Sprevádzaný svojim zástupcom sa na oficiálnom otvorení zúčastnil primátor Zdenko Čambal. V mene mesta Holíč, z ktorého finančnou i materiálnou podporou sa podujatie uskutočnilo, privítal všetkých prítomných a súťažiacim zaželal bezproblémový priebeh a čo najlepšie výsledky. Spolu s domácim tímom súperilo o pohár primátora mesta ďalších 14 hasičských družstiev z miest a obcí okresu Skalica. Popri prevažne mužských kolektívoch prišlo predviesť svoje umenie v samostatnej kategórii 5 ženských družstiev. Súťažilo sa v disciplíne požiarny útok podľa platného súťažného poriadku DPO. Ženské i mužské týmy mali rovnakú úlohu pomocou vlastnej hasičskej techniky a zariadenia utvoriť dva útočné prúdy, čo najrýchlejšie dopraviť vodu hadicami na 60 metrov vzdialené terče a zasiahnuť ich prúdom vody. Z dvoch pokusov sa hodnotil lepší dosiahnutý čas. Víťazmi v kategórii mužov sa stali členovia dobrovoľného hasičského zboru Popudinské Močidlany. Kráľovskú hasičskú disciplínu už v prvom pokuse zvládli časom 18:69. Z rúk Zdenka Čambala si prevzali pohár primátora mesta Holíč. Ako druhý sa umiestnili dobrovoľní hasiči z Letničia. Tretie miesto obsadil celok DZHZ Igna Skalica. Domáci tím DHZ Holíč sa tento raz musel uspokojiť s celkovou 9. priečkou. Sklamenie skrz nedostatok techniky pre nás, lebo tady sú výkonnejší požiarne striekačky a máme asi najslabší v okresi, možná aj na západnom Slovensku, tak ťažko sa s ním behá celú sezónu. Jeden problém byl v druhém pokusy, ale to sa vyriešilo, dokončili sme disciplínu a s našim výkonem sme spokojení, že sme aspoň dokončili, ale skrz tú techniku to je furt nedostatek, ale trénujeme neustále a zdokonalujeme sa. V kategórii žien sa víťazkami stali členky dobrovoľného hasičského zboru Kbely s dosiahnutým časom 25:03. Na ďalších dvoch priečkach sa umiestnili družstva DHZ Chropov a Radimov. Ja si myslím, že celá súťaž prebehla úplne v poriadku, bez nejakých väčších alebo menších problémov. Časy sú tu pomerne vyrovnané, čo sa týka medzi teda kategóriou ženy a muži. Sú na veľmi dobrej úrovni a náš čas je uspokojujúci, ale nie je dostatočný, nakoľko, ako hovoril už predo mnou kolega, tá technika je to trošku zastaraná technika a chcela by obnovu a trošku investovať do toho korunky. Po záverečnom odovzdaní ocenení zavládla v táboroch víťazov spontánna radosť z dosiahnutého úspechu. Oslavu nečakaného prvenstva si s neskrývanou radosťou očividne najviac užili víťazky ženskej kategórie. Dievčatá, radosť asi právom zaslúžená, takže čo, spokojnosť? Určite. Predpokladali ste, že zvíťazíte? Asi ani ne, že? Ako ste dopadli minulý rok? V Holíči ani sme nezúčastnili sme sa. Takže prvýkrát v Holíči a hneď víťazky. Áno. Tak ako sa vám súťažilo? Bolo to náročné? Ale ga trošku, ale galo sa. Čo bolo najťažšie, alebo čo naopak rozhodlo o tom, že ste zvíťazili? Hlavne ten čas tam rozhodoval. Iba to. A snaha družstva. Prídete aj na budúce zvíťaziť? Určite, bude zás prvé místo a ešte čas lepší. Fajn.